Historický nový začiatok najväčšieho klubu v Bratislave Doppler, the biggest club for fun in Bratislava. Verte tomu, že mohli sme vám sem priniesť Rytmusa, Davida Guettu. No ale máme pre vás oveľa väčšie prekvapenie, ale to už povie človek, ktorý sa niekoľko rokov bude starať o tento klub. Ja vás tu všetkých vítam, zdravím vás, som veľmi nesmierne rád, že vás tu vidím. Prvé prekvapenie, piatkové, by som vám fakt tak spomínal, tu na moderátor Majko, mohli priniesť nejakú hviezdu, niekoho, ale dnes sme sa rozhodli, že budete mať od nás pol hodinu drinky na bare zdarma, takže od jednej do pol druhej všetci píte, ja vás pozývam na drinky, píte koľko máte, na zdravie a teším sa na vás, tu na zábavy s Dopplerom, čau.